Čaute ľudia, zdravím vás nás po dlhej dobe. Áno, už znova som sa dostal k natáčaniu a rozbieham znova YouTube náš kanál. Prečo som tak strašne dlho nenatáčal, bolo to asi tak mesiac a pol, možno viac. Posledné video som natočil o tom, jak bola tá súťaž o Dotu a odtedy nič. Je to preto, že všetci viete, že teda začalo leto, letné prázdniny, hej. No a každý teda mal voľno a beha po dovolenkách, samozrejme, a ja som nebol doma, bol som preč. A teraz, keď už som tieto posledné, sú to 2 týždne, 2,5 týždňa, voľna som doma, tak som sa dostal k natáčaniu. Je to strašne dlho, čo som nenatáčal a chcem toto video teda aj skúsiť tak nejak predstaviť. Ako vidíte, tak teraz som na stránke Game Magazine of Kuma Crafters. Čo to znamená? Túto stránku som vytvoril kvôli tomu, že tu sa budú zobrazovať všetky informácie ohľadom nášho kanálu, hej, lebo na YouTube tam toho moc nemáme na výber. A tu som vytvoril takú menšiu stránku cez Wix, sa to volá, som našiel nejaký HTML editor. Je to aj tuto, na prvej karte to mám. A tuto vlastne teraz momentálne editujem a snažím sa niečo spraviť, lebo zistil som, že sa tu dá strašne veľa funkcií spraviť na tejto stránke, tu toho moc, je to výborné, hej. A včera som sa s tým hral dokonca do polnoci, možno aj dlhšie, ja neviem koľko času som tomu venoval, ale strašne veľa. Dneska som niečo porobil do obeda a teraz sa tu snažím momentálne pridať rádio, hej. Našiel som akurát Fan Radio, má tuto, že nejaký kód, embed sa to volá. To znamená, ako že si vytvoríte nejaké tlačítko, napríklad, ja neviem, toto play, čo oni tu majú, hej, toto, ten trojuholník, a to keď kliknete, tak sa vám automaticky spustí stream toho rádia a chcel vlastne som tam toto pridať, takéto tlačítko, to znamená, že klikol som add, alebo add, tu som dal, že media a tu som dal, že SoundCloud audio a to mi vyhodilo toto. A tu som dal, že settings a tu mi vyhodilo embed kód. A keď som to skopíroval, tento kód, do tejto lišty, alebo do toho okienka, dal som update a mi to píše invalid embed kód. Invalid. A neviem, čo to znamená, prečo to nejde. Či to podporuje iba ten embed kód, tento soundcloud.com, či to iba odtiaľ môžem vyťahnuť, alebo teda neviem, no. Tak, kto by s tým vedel robiť, tak poprosím tých, čo sledujú moje videá, nech mi poradia, že jak to tam mám dať a potom by som teda pridal to rádio. No a ďalšia vec je, že o čom je táto stránka? Počkaj, toto je editor a toto už je tá hlavná, hej, Game Magazine. Volá sa to preto, akože ma to napadlo. Game je to, náš kanál je o hrách, hej, sú tam všelijaké blbosti, videá, hej. Magazín. Prečo magazín? Je to preto, lebo budú sa tu vyskytovať všelijaké, hej, novinky, však vidíte, tu je aj taká tlačítko novinky, hej, tu sa, posledné video, to sa tu bude zobrazovať na tejto stránke noviniek, posledné video, čo som natočil, hej, čiže Alice Madness Return sa tu tuším volalo aj part 4, myslím, že dobre hovorím, sa tu vyskytlo, čiže posledné video bude na tom rohu, v strede obrazovky. Vydáte na oficiálnej stránke Kuma Crafters, čiže to je ona. Volá sa to Game Magazine, hej, ale tak som vysvetlil, že prečo Kuma Crafters, čiže off, čiže ako nás, hej. Ahoj, to som ako predstavil, že ahoj, vítam vás na pri oficiálnej stránke a
Novinky, tu budem písať každý deň, alebo každý dátum, hej, čo sem pôjdem, čo spravím, jaké doplnky, hej, čo tam pridám, vymažem a tak. Čiže dneska som tu pridal vysvetlivky, to vysvetlím ja za chvíľu. Pridaný videoplayer, to je hento video. Pridané obrázky a slideshow, ukážem neskôr. Úprava textu a zverejnenie web stránky. Zverejnenie máme teraz. Som vám ju predstavil. Ale ne úplne. A úprava textu, toto mám ja, že si musím ešte dĺžne čiarky a hentie blbosti, hej, poupravovať. No dobre, takže novinky máme vysvetlené. Prechádzame na obrázky z hier. Obrázky z hier je to menšia slideshow, ktorá zobrazuje fotky z hier. A prečo mi to nejde, sakra? No by to malo ísť. A prečo mi to nejde, a to je jedno. Prosím vám, sa tu budú premietať obrázky, hej, že ja to ešte raz skúsim takto. Už to jede. A takto vám tu budú behať obrázky z hier, ktoré som hral. Hej, LS Returns. Ale môžete proste popiť ďalšie. Amnesia, bude to kruté, tam som hral, hej. Magica už sme na konci, mám posledný level do konca. Táto hra, už neviem, jak sa volala. Terraria Good Old Times, Minecraft Fanart, ten som tiež hral. Slender, to nechcený pocit pri dome v rohu. Ďalší diel Alici už to skoro, a takto vlastne vám tu budú behať obrázky, že ktoré hry budem hrať a točiť a všetko možné. Tak, to sú fotky, alebo teda obrázky z hier, aká slideshow. No a posledná taká dodatočná, jak by som to nazval, no proste vysvetlivky. Je to sekcia o tom, veľa ľudí sa pýta, že ako funguje hra. To znamená textúry, filtrovanie a tak ďalej. Takže tu som na začiatok dal vysvetlivky. Začína sa... Pardon. Vždycky, keď dáte novinky, sa vám spustí to video, čiže to si musíte vypnúť, hej, pauznúť. Dvojitým klikom si to zväčšíte na plnú tú obrazovku. No a dobre, ideme ďalej. K vysvetlivkám. Keď kliknete na vysvetlivky, zobrazí sa vám veta. Určite si ste niekedy pýtali, aké detaily sú v hrách, aký majú význam a čo znamenajú ako tie detaily. Táto časť vám pomôže zistiť rôzne skratky a názvy. To znamená, začal som úplne od začiatku. To jest rozlíšenie a anti-aliasing. Proste najzákladnejšie veci. Tu máte všetko o rozlíšení obrazoviek od najmenšieho po najväčší, hej, 640x480 až do 5760x1080, čiže Full HD, a 5760 preto, lebo si môžete prepojiť 3 obrazovky. Jedna normálna Full HDčková obrazovka, čo mám ja, môžete vidieť aj na Bandicame tam vpravo dole v rohu 1920x1080. To je Full HD rozlíšenie, ešte tuším 1920x1200, a to už není Full HD, to je ešte nejaké nad Full HD, alebo ja neviem, jak sa to volá. Tu proste nemám. Ale dnešné rozlíšenie obrazoviek je toto, čo som momentálne vyslovil. Vrátane starších monitorov, tí, čo máte ešte nejaké staršie obrazovky, alebo teda ne Full HD, tak máte menšie. Čo je v hrách dobré? Hneď vysvetlím, alebo môžete si už rovno prečítať, keď to tu mám otvorené. To znamená, pri hrách a hraní je vaše rozlíšenie veľmi dôležité, to je pravda. Prečo? Lebo ovplyvňuje plynulosť hry, ale aj to, ako sa vám herný svet načíta. To znamená, pokiaľ máte silný procesor v počítači, to ešte pridám do týchto vysvetliviek. Zajtra mám iné na pláne, tam som si dal do noviniek plán. No nevadí. Keď máte silný procesor, to znamená, rendruje sa vám dobre, aj spracováva data rýchlo, hej, tie novšie procesory, tak vám ide hra lepšie. Keď máte, ja neviem, Intel Atom, alebo proste také tie staršie procesory, AMDčka sa moc nevyznám, ale keď máte proste staršie procesory, tak to rendrovanie, hej, pomalšia, ten svet, aj tie textúry, najskôr je to také, ako keby
nedokončená textúra, potom sa už jak tak vykresluje a potom už je hotové, ne? Ale potom, keď už máte ten rýchlejší procesor, tak sa vám v momente načítava. Ale to záleží aj od grafiky. Ale to všetko máte v týchto vysvetlivkách. Alebo ešte len bude. Dobre, ďalej. Plynulosť hier sa udáva skrátko FPS, čiže frames per seconds. Snímky za sekundu. Po slovensky. Dobre. Čím viac snímkov máte, tak tým viac ide hra plynulejšie. Logické. Keď vám ide hra po 30 fps a podľa mňa, ja si určujem, keď je ešte hra do 20, 25, tak ešte nemôžem povedať, že neseka, seka, ale ne až úplne, ale keď to ide po 20, tak už sa to trhá a už to je vidno. Optimálne snímky pre plynulosť hry je 30 až 120 fps. 120 fps to už je fakt, že maximum. Hej. Ak máte viac ako keď máte viac FPS v hre ako 120, znamená to, že máte vypnutú vertikálnu synchronizáciu, teda V-Sync, hej, ja som to povedal naopak, to je jedno. Vyššie FPS ako 120 znamená aj väčšiu záťaž na vaše komponenty. To je pravda. Keď máte Minecraft, príklad, hej, máte, ja neviem teraz, jak to tam je, má tam Power Safer, to máte 30 FPS a viac nepustí. Balanced máte, tuším, s vertikálnou synchronizáciou 60 a bez nej 120 a high performance tam je, alebo bože, čo to tam je, ale neviem. To je proste to úplne maximum, čo váš počítač dokáže vyťahnuť, alebo notebook, alebo neviem, na čo to hráte. To je jedno. Ale šetrite si komponenty tým, že si zapnete vertikálnu synchronizáciu a ovplyvňuje to vaše tie FPS, hej, že to ovplyvňuje a drží ich pod tou úrovňou. No máte tiež vo vysvetlivkách, dneska som to pridával. Ale o vertikálnej synchronizácii sa dozviete neskôr. Už to tam máte, ja som to tam dal túto vetu preto, lebo ešte tam nebola tá stránka, alebo teda tá časť. Dobre, ďalej, anti-aliasing. Môžete si tu prečítať. Je to technológia, ktorá sa skladá z dvoch častíc, čiže dve slova anti, čiže niečo proti, alebo protiklad, hej. Aliasing, hrana, alebo riha. Ale v hre je to hrana, alebo proste tá zúbkovaná časť na koncoch textúr. Hej. Takže, anti-aliasing je možnosť vyhľadzovania hrán na textúrach. Na bočných, alebo tak. Sú rôzne typy anti-aliasingov, je to ťažké slovo pre vyslovenie, ale tak dá sa to. A to je, tam máte napísané tých 8 alebo ja neviem, nerátal som to, je ich 9. Dobre, nebudem ich vyslovovať, vidíte. O význame všetkých skratkách anti-aliasingu nájdete vo vysvetlivkách o anti-aliasingu, nájdete vo skratkách, lebo dal som takú, som dal, že anti-aliasing skratky, čiže tam to nejsú vysvetlivky, ale skratky. Upomienka. Mohli ste si všimnúť, počas čítania som niektoré nevysvetlené slova dal do úvodzoviek, čo znamená, že budú v ďalšej časti vysvetliviek vysvetlené. To znamená napríklad, že prvá časť sa skladá z obrazovky, rozlišenia teda, a anti-aliasingu. Ale nehovoril som napríklad o vertikálnej synchronizácii, teda V-Sync, čiže dal som do úvodzoviek. Ďalej ideme anti-aliasing skratky. Čiže sú rôzne typy, ako napríklad týchto 9 anti-aliasingov. A ďalej som dal takúto časť anti-aliasing skratky. Kliknete a pekne sa vám tu roztvorí tento text. Nedal som na tejto web stránke som nedal akože načítavanie, aby to tak všelijak blikalo, hej, na bielo a ďalšiu kartu otváralo a načítavalo, tak som to dal takto proste, že vám to takto pekne 60... Sakra, tam je to video. Takto pekne 60 fps vám to, hej, vyťahne a takto pekne sa vám ten text zobrazí a prepne. Na tejto stránke sú skratky anti-aliasingov, všetkých 9. Máte ich tu pekne napísané, sám viem, čo každý znamená, tak som vám ich pekne vypísal. Kto sa o to zaujíma, máte to tu napísané. Anti-aliasing, Aliang, tu mám nejakú chybu, ja musím opraviť. Anti-aliasing sa delí na veľa častí a tu sa dozviete, ktorá časť anti-aliasingu znamená a čo doplňuje a aký má význam. Máte to tu.
Nebudem každý čítať, bolo by to nadlho. A znova, upomienka. Mohli ste si všimnúť, hej, to je to počas čítania, tie úvodzovky. To jest, napríklad, vidíte hore MSAA, to už je vysvetlené, GPU. Hneď je vysvetlené, čiže grafické karty, alebo po skratke Graphic Processor Unit. To je nič. Ale FXAA, vylepšená verzia anti-aliasingu FSAA, ktorá doplňuje post-processing. A to je v úvodzovkách. Čiže v tejto časti není post-processing vôbec spomenutý. Čiže to znamená, že bude v ďalšej tej časti. Alebo v ďalšej tej karte. Karta tu, nie sú karty, ale v ďalšej tej, čo bude nasledovať ďalej. Ďalej tu máme napríklad FXAA má schopnosť používať DirectX 9. Tiež je v úvodzovkách. TXAA má používa DirectX 11. Tiež v úvodzovkách, hej, čiže to všetko bude neskôr doplnené. SSAA doplňa reálne filtrovanie textúr, čiže filtrovanie textúr bude o tom tiež napísané. Všetko príde za radom teda. Všetko sa to zviete. Dobre, ďalšia, čo som dneska naposledy dokončil, ktorá bola uvedená v rozlišení anti-aliasingu, je vertikálna synchronizácia a post-processing. O tom moc není. Je to veľmi jednoduché. Vertikálna synchronizácia po skratke VSync. Je to technológia, ktorá zmierňuje trhanie alebo sekanie obrazu v hrách. To znamená napríklad, že niekedy sú také hry proste, že máte nejaké efekty, hej, nejaké výbuchy alebo proste iskry a tak niekedy sa vám tá hra ako keby trhala, keď otačate obrazom. Tak táto technológia VSync zabraňuje tomu trhaniu, ale táto vertikálna synchronizácia limituje FPS. To znamená 30, 60, 80 až 120. 80 tam není. 30, 60 až 120. To je napríklad ten Minecraft, hej. To som dal ako príklad. Bacha. Upomienka. VSync takto. VSync závisí od rýchlosti obnovenia vášho monitora, čiže tuto. Obnova monitora alebo rýchlosť toho obnovovania vášho monitora sa udáva v hercoch. To si zistíte jednoducho. Kliknete si pravým, ja to mám tento Windows po anglicky, tak sa nedivte, hej. Screen Resolution, to budete mať rozlišenie obrazovky a kliknete si Advanced, myslím, že? Advanced. Ja tuto, monitor. 60 Hz, čiže moja vertikálna synchronizácia by dokázala mať 60 Hz, čiže 60 fps. Hej. 120 Hz, alebo teda obnova monitora 120 Hz, to už sú tie plazmové skorej, už sa to porovnáva, alebo teda mierí to do takej úrovni ako k telkám, hej, do takej. Monitor ako na počítač má maximálne, myslím, že 65. Ja som mal ten starý Samsung, tých 75, ten monitor, hej. Čiže do 75 má rýchlosť obnovy. Čím vyššia, tak tým je samozrejme lepšie. Dobre, ideme ďalej. Existujú dva druhy VSync alebo vertikálnej synchronizácie a to je capped a smooth. To znamená, capped je rozlišná, že sa rozlišuje váš výkon. Môže nastaviť, koľko FPS bude synchronizovať, napríklad 22 až 60. Napríklad v Borderlands 2, kto máte, tak tam si v nastavení môžete nastaviť capped a smooth. Odtiaľ som vybral tieto dva názvy. Toto na internete myslím, že aj nenájdete, ja neviem, nepozeral som to, hej. Ale 2260, to znamená, tie FPS bude používať hra a FPS sa budú meniť, teda nebudú stále. To znamená od výkonu vášho počítača. Napríklad, ja neviem, používa tá hra technológiu Physics od NVIDIA. To znamená, že idete, ja neviem, po nejakej ceste, hej, a máte, ja neviem, 40 fps maximálne. A vertikálnu synchronizáciu majú zapnutú, hej. Ale potom vy máte napríklad, máte slabší počítač, hej,
a potom začnú physics. Začnete strieľať, sú tam iskry, z nepriateľov padá fluid, to znamená, že taká tá krv, čo sa tam rozteká, hento toto, a máte FPS 22. Nižšie to nepustí, hej? Ani keď by ste sa pozreli napríklad do oblohy, hej, to je jasné, že máte vysoký FPS nárast a 60 nepustí viac. A smooth to je čistá, teda, že sa nemení. Tu som napísal, VSync je predvolená, teda klasická, čiže keď dáte 30, keď si v hre zapnete synchronizáciu, máte 30 fps na normálne, ale keď ten počítač dokáže vyšší výkon, tak prepne na to, že môže viac, tak vertikálna synchronizácia pustí a pôjde na 60, ale keď už teda zase dojde k zníženiu výkonu, máte to tam napísané, hej, tak zase prepne na 30. V Counter-Strike napríklad, tam osobne neviem, či vertikálna synchronizácia, ale myslím, že je, dá sa to tam nejak nastaviť cez konfigurácie, tak tam dokážete vyvinúť aj do 1000 fps, hej, niektoré silnejšie počítače. Hej, ja by som mohol napríklad. A teda tam môžete dosiahnuť cez túto vertikálnu synchronizáciu aj tých 120. Neodporúčam, keď máte vysoké fps, napríklad, hej, v tom Counter-Strike tých 1000. Dajte si tú vertikálnu synchronizáciu, lebo vám to ničí tie veci v počítači, teda komponenty, procesor. Hlavne procesor, lebo tam na grafike nie je čo. Tam je hlavne to rendrovanie prostredia, hej. No a posledná vec je postprocessing, o tom moc nemôžem povedať. Je to jednoduchá taká technológia, toto budú všetko technológie, ktorá pridáva nasvetľovanie textúr a dynamický rozsah. To znamená, napríklad Crysis 2 využíva tento postprocessing, Dungeon and Dragons Neverwinter, nová hra, tá tiež používa tento postprocessing. Môžem ešte spraviť tak, že tuto po bokoch, to nevyužité, dám také porovnávacie fotky alebo niekde tuto také tlačítko porovnávanie si toho, aby ste videli, že medzi čím je rozdiel. Postprocessing vyžaduje DirectX 11. Čiže DirectX 11 podporujú grafiky 5. série, to znamená 500 a vyššie. Myslím, že aj tie staršie. Ja osobne neviem, ale myslím, že 500, myslím, že aj 400. Štvrtá séria. Ako 4XX, to je ako 400, hej. Postprocessing doplňa aj motion blur. To znamená, je to v úvodzovkách, k tomu sa dostaneme neskôr. A jasne, vyžaduje aj rýchle GPU, čiže tú grafickú kartu vyžaduje veľmi rýchlu. To tiež napíšem. Z čoho sa skladá grafická karta, jak to pracuje, čo je tie skratky a všetko tam vysvetlím v týchto vysvetlivkách. Toto tu bude taká sekcia, tam všetko nájdete. Časom, hej? Ne hneď. Záleží aj odo mňa, jak sa mi bude chceť toto doplňať. A znova, mohli ste si všimnúť, hej, upomienka, úvodzovky, doplníme neskôr. Ale na úvod, uvítacia, o všetkých zmenách, ktoré sa udiali, sa dočítaš v novinkách. Sorry, že týkam. Video hneď pauznem, lebo vím, že tu bude hučať. Zajtra máme 14. augusta, pridávame info, toto je moja stránka, hej, nikto iný tu prístup nemá zatiaľ. Motion blur a shadowing, čiže tieňovanie. To som ešte zabudol tam dodať, že čo je shadowing, ale že to snad každý vie, ne? Že to je tieňovanie. No, tak, možno ešte aj niečo pridám naviac, uvidím odo mňa, záleží, ak sa mi bude chceť, záleží koľko mi má času, ale tak som doma aj prázdne, tak času baba kuk, takže habadej, sorry. A tak, to je asi koniec prezentácie možno bude časom aj nášho. Zatiaľ moje webky. Web stránky, ne webky, webka. Kamera. No. A tuto teda, hej, si pridávam všelijaké tieto blbosti. Button, default, large, emphasis, text, PayPal nechcem, menu to nechcem, buttons, menu nechcem. Takže tak tu budem editovať dneska. Ešte niečo doplním, nejaké obrázky, novinky, niečo tam doplním vo vysvetlivkách. Musím ešte, jak som tuto dal do noviniek, úprava textu, musím popozerať, či to tam mám dobre napísané.
No a vrhnem sa na natáčanie hier, budeme pokračovať v tejto Alicii, je to veľmi zaujímavá hra, osobne sa mi páči, mal som tam komentár od nejakého sledovateľa, že mám točiť s komentom, čo ma potešilo, lebo aspoň niekoho to zaujíma, takže fakt díky. A teda pustíme sa do toho, 5. časť, alebo part 5 čaká na to a zobrazí sa v poslednom videu na tejto stránke. Takže ja vám ďakujem, že ste si pozreli toto video. Ak sa vám video páčilo, dajte na YouTube, na náš kanál like na video, odber na kanál, koment k videu, či sa vám to video páčilo, čo by ste odporúčili mne osobne dať na túto stránku, jak ju rozviť, aby to malo nejaký slovosled, aby to malo priehľadnosť a tak ďalej. A to je odo mňa všetko. Ja sa s vami lúčim, vidíme sa pri ďalšom videi z hry. No a zatiaľ čaute.